Čaute hudobní geekovia, tu Mad Mike a vítam vás pri novej epizóde Hudby na čerstvo. Rok 2026 nám zatiaľ priniesol veľa zaujímavej muziky. Ale toto, čo pristálo na streamoch pred pár dňami, vyrazilo dých celému svetu. Sir Paul McCartney vydal nový štúdiový album s názvom The Boys of Dungeon Lane. Povedzme si na rovinu, píše sa rok 2026 a Paul má po 80-ke. Mohol by sedieť niekde na ranči a počítať prachy, užívať si dôchodok. Namiesto toho prišiel s nahrávkou, ktorá neznie ako unavené lúčenie, ale ako absolútny energetický granát. A viete prečo? Pretože za mixážny pult sa posadil človek, o ktorom na tomto kanáli už hovorím veľmi dlho. Môj momentálne najobľúbenejší hudobný producent Andrew Watt. Pozrime sa na to, ako Andrew dokázal omladiť zvuk najväčšej žijúcej legendy pop music. Rozoberieme si jeho doterajšie producentské práce a urobíme hlboký rez do tracklistu novinky od Paula McCartneyho. A ideme na to. Čo je vlastne to Andrewovo producentské tajomstvo a prečo sa mi tak páči jeho producentská práca? Pretože Andrew Watts nerobí retro nahrávky. Jednoduchá odpoveď. On nepredstiera, že je rok 1970. Používa tie najmodernejšie digitálne technológie, orezáva frekvencie s chirurgickou presnosťou, tlačí bicie neuveriteľne dopredu a zároveň necháva nástroje dýchať. Keď k nemu príde legenda, Andrew z nej vyťahne ten dravý inštinkt, ktorý mal na začiatku svojej kariéry. A to presne priniesol aj Paulovi McCartneymu. Podľa dostupných informácií a rozhovorov album The Boys of Dungeon Lane vznikal veľmi organicky. Názov odkazuje na fiktívne alebo možno reálne miesto z Paulovho detstva, uličku, kde ako chlapci snívali o tom, že zmenia svet. Je to nostalgický koncept, ale hudba nie je vôbec nostalgická. Andrew vraj prišiel za Paulom a povedal mu: nechcem robiť žiaden akustický folkový album. Chcem, aby sme urobili nahrávku, ktorú by si chcel hrať v prepotenom klube v Hamburgu v roku 1962. A Paul sa chytil. Vyťahol svoje staré Vox osilovače, oprášil svoju Rickenbacker basu a pustili sa do práce. Nahrávalo sa naživo. Žiadne nekonečné posielanie súborov cez cloud. Kapela sedela v jednej miestnosti. Andrew Watt hral sprievodnú gitaru a Chad Smith z Red Hot Chili Peppers občas zaskočil na bicie a Paul držal opráty a spieval. Poďme si rozobrať tie najsilnejšie momenty z tohto albumu, lebo cítim tam neskutočné množstvo detailov. As You Lie There, hneď prvý song, začína brutálnym skresleným basovým riffom. Ak poznáte skladbu Think for Yourself od Beatles, tak toto je ten istý fazový sound, ale na steroidoch a v roku 2026. Paulov hlas je tu prekvapivo agresívny. Andrew ho jemne skreslil cez analogový preamp a refrén tam má masívny štadiónový drive. Okamžite husina. Totálny začiatok. Lost Horizon. Čistá psychodelia kombinovaná s moderným alternatívnym rockom. Sú tu počuť vplyvy albumu Revolver od Beatles, pripomínajú mi to tie reverzné gitary. Ale bicie podmazáva moderný loop, ktorý drží tempo a nekompromisne ženie vpred. Súhra medzi Paulovou basou
a Andrewovou gitarou je tu priam dokonalá. Days We Left Behind. Balada. Ale v štýle, akým to dokáže napísať len Paul McCartney. Krásna klavírna linka. No všimnite si, čo urobil Andrew Watts. Nedovolil, aby to bolo príliš presladené. Aj slačiky sú aranžované veľmi stroho, až takmer hard rockovo. A na pozadí neustále pulzuje jemný gitarový šum, ktorý skladbe dodáva hĺbku a textúru. Come Inside. Tu sa prejavuje Andrew Watts a jeho cit pre skvelú rytmiku. Skladba má skvelý synkopický groove, moderný basový podmas a Paul tu predvádza sa vo skvelej forme aj ako gitarista. Áno, Paul McCartney si na album nahral väčšinu gitár sám, pričom Andrew Watts ho len sprevádza ako doprovodný gitarista. Home to Us. Skladba, kde ako host vystupuje Ringo Starr. Áno, Andrew Watts dal starých kamošov opäť dokopy. Ringo tu hrá ten svoj typický, minimalistický a neuveriteľne stabilný groove a Paul nad ním stavia basové linky, ktoré popierajú anatómiu 80-ročného človeka. Nedá mi to. A ako gitarista musím poukázať na to, ako Andrew pracuje s gitarovými vrstvami na tomto albume. Veľa moderných producentov vezme gitaru, nahrajú priamo do počítača cez digitálny plugin a zvuk je taký sterilný. Andrew však kombinuje digitálny komfort s absolútnym vintage šialenstvom. V skladbe Mountain Top počujeme presne tento prístup. Jedna gitara komplet vľavo, druhá zase vpravo. V strede počujeme Paulov hlas a nekompromisnú basgitaru, ktorá je hnaná cez slávny Fairchild kompresor. Keď sa utíši ten tón, počujete ten vzdych kompresoru. Andrew presne vie, kde má mix explodovať a kedy má nechať vyniknúť ten čistý Paulov prejav. To je dôvod, prečo je momentálne jedným z najobľúbenejších producentov pre mňa. Aký je teda môj finálny verdikt nad albumom The Boys of the Danger Lane? Pre mňa osobne je to obrovská oslava hudby. Paul McCartney dokázal, že jeho skladateľský genius je proste nesmrteľný. No táto nahrávka by nebola ani z polovice taká dobrá, keby nemal vedľa seba Andrew Wattsa. Andrew priniesol rešpekt k histórii, ale zároveň drávosť a prítomný okamih súčasnosti. Vyliečil McCartneyho zvuk od zbytočného popového patosu a vrátil ho tam, kam patrí. K poctivému, údernému a inteligentnému roku. Ak hľadáte nahrávku, ktorá spája to najlepšie z histórie a najmodernejšiu produkciu, toto je ona. A čo vy, priatelia? Ako sa vám páči spolupráca Andrew Wattsa a Sira Paula McCartneyho? Alebo ešte lepšie, ktorý z doterajších projektov Andrewa, či už s Ozzym, The Rolling Stones, Pearl Jam, alebo teraz Paul McCartneym vás najviac bavia? Napíšte mi dole do komentárov. Veľmi rád sa s vami pustím do tejto debaty. Ak vás bavia takéto detailné recenzie z relácie Hudby na čerstvo, dajte like, hoďte tam odber a nezabudnite zvonček, nech vám neujdu žiadne ďalšie novinky. Skúste aj nejaké ďalšie video zo série Hudba na čerstvo, sú tam zaujímavé veci a zaujímavé albumy rozoberáme. Ja som Mad Mike, počúvajte skvelú hudbu, užívajte deň a čaute.